Čau, ja som Mišo. Čau, ja som Maťa. A týmto videom sme ťa chceli pozvať na trojdennú tanečnú akciu, ktorá sa koná 9. a 11. mája v Bratislave. Prvý deň sa vidíme tu. Celé to tu odštartujeme v piatok 9. mája na džeme na Šustekovej 11. top sále. Druhý deň sa vidíme tu, na Betli, v Novej tržnici na Trnavskom mýte. O hudobné selekcie na Isa Battle sa postará Miloš, Michael Knight a Cajun. Hip-hop kategóriu bude porotiť Neo, Swipe a Dadula a houseovú kategóriu bude porotiť Queen Emika. Aj na tomto mieste si môžeš užívať krásne tanečné výmeny. Na Isa Battle sa môžeš tešiť aj na kvalitnú výberovú kávu a výborné jedlo. Registruj sa na workshopy, ktoré sa budú diať v sobotu pred Betlom v Novej tržnici. Ešte by som povedala, že s našimi zahraničnými hostiami Swipe a Neo. To tam môžeme dať. V nedeľu naše kroky povedú späť na Šustekovú 11, kde si spolu dáme brunch, dobrú kávu a čaká nás diskusia s našimi porodcami. Takže priprav si otázky, lebo bude Q&A a takisto aj workshop s Dadulom. See you!